Ešte odo mňa jedna rada ohľadne taxikárov. To je taká dosť závažná téma v Hurgade, s ktorou sa tu každý, kto sa chce dostať z rezortu niekam na nákupy a niekde pozrieť mimo toho, čo má zaplatené, tak sa s tým stretnú, pretože tu máte veľa možností, ako využiť taxíky, ale zároveň je tu aj veľa rôznych výstrah, nástrah, ktoré s tým súvisia, najmä s tými cenami. Pretože, čo si budeme hovoriť, asi taxikári možno všade na svete, keď vidia cudzinca, ktorý vôbec sa nevyzná v krajine, je tu prvýkrát, tak vypýtajú takú sumu a urobia takú trasu, že on sa na tom poriadne nabalí a keď sú ľudia neznali pomerov, tak naozaj ich to môže stať veľa peňazí. Takže odporúčam, ideálne je napríklad, ak máte Wi-Fi alebo teda internet zaplatený v mobile, si cez aplikáciu Uber normálne objednať taxík, len tam pozor na to, že niekedy tí taxikári, keď vidia, že idú do nejakého rezortu za vami, tak vypnú ako keby sa z tej aplikácie a povedia vám, že vás zoberú, ale už tá cena není, povedzme, 80 poundov, ako ukazovalo sa na tom displeji tej aplikácie, ale dajme tomu vám povedia, že 10 eur a to už je rozdiel. Treba dávať pozor na to tiež, že niekedy sa aj dohodnete s taxikárom, napríklad s takými, ktorí tu jazdia, normálne tie pomarančové taxíky, tí, čo ste boli v Egypte, to viete, je tam aj nadpis taxi, takže môžete si odchytiť aj na ulici niekoho. Len tiež pozor na to, sú aj takí špekulanti, že vám povedia povedzme 10 eur na osobu alebo 5 eur na osobu. No to je presne to, že oni vám povedia, že vás odvezú za 10 eur, ste dajme tomu 4 a potom pred koncom jazdy vám zrazu zahlásia, že to mysleli na osobu a nie na tú jazdu a na to auto samotné. Takže vopred si vždycky treba dohodnúť všetky podmienky. Ideálne je, najmä ak si odchytávate taxikára niekde naozaj, že na ulici, si prípadne aj odfotiť jeho číslo, ktoré má toho taxika, on potom už až tak nebude vymýšľať, lebo si ho podľa toho čísla, ktoré je na aute, viete dohľadať. Dohodnúť sa presne, odkiaľ, kam vás zoberie, prípadne či na vás počká a potom vás zoberie naspäť, dohodnúť si vopred sumu, presnú sumu, naozaj sa spýtať, či myslí osobu alebo jazdu ako takú a až potom nastúpiť. Ak ste sama žena napríklad, alebo dve ženy, tak ideálnejšie je posadiť sa dozadu, nie, že by vás malo obťažovať alebo niečo podobné, ale predsa je to väčšia istota, keď nesedíte vedľa neho, najmä ak máte nejaké minišaty, mohlo by ho to rozrušovať celú cestu, takže odporúčam byť radšej vzadu. A pokiaľ ide o to, že neviete dobre po anglicky, tak nebojte sa, ono sa dá vždy nejako dohodnúť aj rukami, nohami. V Egypte sú na to zvyknutí, takže no a potom ešte asi ďalšie možnosti na tie taxíky sú spýtať sa v hoteli. Tam ale rátajte s tým, že tie hotelové taxíky zvyčajne bývajú drahšie. To sa vám možno naozaj oplatí, ak ste v nejakom rezorte viacerí, ktorí by ste sa chceli pozrieť povedzme do mesta, že sa dohodnete teda 3-4 a potom si ten taxík zabezpečíte aj cez ten hotel, cez recepciu a tú sumu si rozrátate. Ale pre jednu osobu myslím, že to sa až tak neoplatí. No ale uvidíte sami, keď tu budete. Každopádne vám prajem samé príjemné zážitky a neplaťte veľa peňazí.